Systém nebo láska? Láska k systému. Divadelní adaptace antiutopického románu George Orwella 1984 měla premiéru ve Švandově divadle v sobotu v režii Doda Gombára. Dobrý den. Dobrý den. Jak se vydařila? Ťažká otázka pre režiséra. Ja si myslím, že zarezonovalo to, že sme vlastne nechtiať strafili dobu, pretože pôvodný zámer alebo idea bola, že premiéra mala byť už v dobe pred covidovej. Potom nám samozrejme okolnosti a udalosti trošku naše plány skrížili a spomalili. Teraz vďaka okolnostiam, ktoré žijeme, sa mi zdá, že sme si vlastne lepšie podhubie časové alebo časovo politické ani nemohli želať. Takže publikum vníma aj tento e, nejaký hlbší rozmer a zdá sa mi, že tie ohlasy sú vlastne veľmi priaznivé. Představení má 3 hodiny tady, včetně přestávky. Není to skoro moc, ale vy ste na podobné stopáži, myslím, zvyklí. No, ťažko povedať, či to je moc, pretože ja si myslím, že čas vlastne v divadle alebo vôbec čas v umení je veľmi e, relatívna komodita, a je to pre mňa ako veľká téma, takže keď chceme hovoriť len o tomto, tak nám to vlastne zabere celý rozhovor. Ale aby som odpovedal na otázku, podľa mňa to nie je moc. Jak je to vracet, sa ako host do důvěrně známeho prostredí, kde ste býval nejaký čas skoro ako doma? Do roku 2019 ste bol Švandově divadle umieleckým šéfem. No tak myslím si, že je proti akejsi prírodzenosti, keby s človekom to trošku nezamávalo. Že, že vlastne ten nejaký ako emocionálny Text, alebo ten kontext toho, že sa vraciate do prostredia, kde strávite intenzívny takmer 10 rokov, samozrejme prítomný bol, ale veľmi rýchlo sme nabehli na ten mod, že skrátka ide o prácu, ide vlastne o tvorbu. Stretával som sa s ľuďmi, ktorých mám úprimne rád, ktorí sú mi blízky. Súbor je z veľkej časti ten pôvodný je i vymenený, takže taký ako staronový by som to nazval. E, takže som sa vlastne stretol s ľuďmi, s ktorými som už pracoval predtým, rovnako ako s ľuďmi, ktorými som pracoval poprvé. E, okrem toho si myslím, že tie roky, ktoré som strávil v Švandovom divadle, boli v mnohom pre mňa, povedal by som, až formatívnymi rokmi alebo rokmi veľmi takými ako hlbokými, e, tvorivo aj, aj, aj ľudsky. E, takže ja som sa do Švandového divadla vrátil veľmi rád. Vy jste v tom nejlepším slova smyslu československý režisér, protože jste se narodil na Slovensku. Už máte české občanství. Ano, a Teď jste doma kde? Ano, ano, ano. No, doma som v Čechách, protože už tu žijem bezmála 20 let. na Moravě. Doma som, áno, doma som na Morave, ešte lepšie potom, keď sa na to, kde mám trvalý pobyt, tak aby som to upresnil, tak trvalý pobyt mám v líne stále mám vlastne ešte také trošku výzumné bydlisko aj v Prahe, ale pohybujem sa hlavne medzi Zlínom a Brnom, kde je teraz najviac pôsobím. Proč vám prišlo dôležité sa teď vracať k temnému vizionáství George Orwella? No, ja si myslím, že existuje pár takých úplne unikátnych diel, nie iba románových, ktoré vlastne každá doba si nejak osvojí tak ako po svém. A George Orwell v sebe nesie myslím si takéto zvláštne temné nejaké pnutie, že to človeka nenecháva lahostaný vlastne ako pri čtení jeho, jeho diela. A my sme uvažovali, ako som spomínal v predošlej odpovedi už o tomto románe z Korej. Plány nám prekazil, prekryžil COVID. Mal som pocit, že tá nejaká atmosféra v spoločnosti, tej tzv. rozdelenej spoločnosti, ako už vznikla taká ako oblúbená floskulka alebo taká fráza, je vlastne prostredie na to, aby dokázalo takéto niečo rezonovať. Hmm. A tým, že sme odložili vlastne naše plány o dva roky a deje sa to, čo sa deje a ty do toho, umocnili vlastne. do toho prišli prezidentské voľby, tak som mal zrazu pocit, že ako keby tento časové nejaké ako prostredie a absolútne sme ako vlastne trafili. Bolo to trošku neplánované, ale ako vieme, náhody neexistujú. Slavný Orwellov román ste pojal ako drama o volání po svobode i ako příběh veľké lásky. Co znamená, že ste pri inscenácii vytvořil presne na míru smíchovskému hereckému souboru? Že som od začiatku, keď som písal adaptáciu, vedel, kto bude hrať hlavné role. Čiže aj Winstona Smitha, aj o Briana. Že som vedel, že to bude David Punčochář a Tomáš Petřík, ktorých obi dvoch vlastne poznám dlhé roky. Vnímam ich energiu, vnímam ich bytie, najavisko je mimo javiska. Takže to písanie bolo tým pádom umocnené touto víziou. Nedá sa povedať, že to je jednodúšie. Je to vlastne iné, aby som to tak nejak skrátil. Upozorňujete diváky, že v průběhu predstavení zazní střelba. Pro jak silné nátury je vaše adaptace? Uh, ja by som tých divákov neupozorňoval vlastne, myslím si, že už to tak musí byť. Uh, je tam jeden, jeden výstrel, ktorý je asi dosť hlasný. Uh, ja pro aké, tam, pre aké sa... nátury? No, ja si myslím, že pre každého. Uh, snažíme sa vlastne vytvárať poctivé divadlo, ktoré ide za určité hranice, ale neprislúši mi vlastne nejak diferencovať a rozlišovať, že kto na inscenáciu má ísť a kto nie. Jak dôležitý pro vás je preklad Evy Šimečkové z poloviny 80 let? Veľmi dôležitý, veľmi dôležitý. Čítal som tie preklady dva. Samozrejme, to, čo vám nejak nabízí jazyk, tak je úplne zásadné, ale pri tej adaptácii som si dovolil občas sa vlastne vydať aj nejakým vlastným smerom. Ale samozrejme, ten, ten, ten grún, alebo to, čo sa opierate, tak je literatúra, je jazyk. Do jaké míry ste ten původní text aktualizoval? Áno, aktualizácia tam je prítomná skôr taká skrytá, taká tichá. Nemal som pocit, že by to chcelo nejakú aktualizáciu brutálnu. Čiže objaví sa tam napríklad mobilný telefón, občas vlastne si dovolíme v slove akýsi vlastne ako taký konkrétny úlet, že sa ocitáme v nejakej našej dekáde alebo nejakom našom nejako prostredí nášho života. A tá aktualizácia je jemná, ale je tam, je tam trošku prítomná. Jednou z teorií je, že název knihy vznikl přehozením posledních dvou čísel roku, ve kterém tuto knihu autor dopsal, tedy 1948. Pak je verze, že mohlo jít o letopočet z básne o budoucnosti, kterou napsala Orvelova první žena Eileen. Co si myslíte vy? No, riešili sme to s dramaturgičkou Martinou Kínskou, samozrejme sme sa zaoberali touto všetkou rozsiahlou teóriou. Ja som pritom nebol, Takže ťažko mi odhadovať, ani sa mi nechce nejak vlastne typovať. Myslím si, že skôr tá prvá varianta je pravdivá, ale zároveň sa mi zdá, že to je akési ako futuristické pnutie vlastne Orvelovi a v jeho neľahkom živote. On bol samozrejme podivín mnohom. Bol, bol v tej španielskej válke, kde získal nejakú ako základnú inšpiráciu a tak ďalej. Mal nejaké... Z, staví ťažké, ťažké proste ataky a tak ďalej. Takže vlastne jako myslím si, že on sa skôr snažil zadívať do, do budúcnosti. Je to dystopie, kde nacházíte v príbehu nadej? Tá nádeje, to je, to je podľa mňa úplne zásadná otázka, kľúčová otázka, pretože by sa dalo povedať, že je to dielo len beznadejné. Ja si to nemyslím. Podľa mňa vlastne nádej je aj si uvedomiť to, že nám tá nádej zostáva. Že ju jednoducho máme. A my sme sa vlastne snažili od začiatku sústrediť a nejak uprieť pozornosť na vzťah Winstona a Julie, mladého dievčaťa o generáciu mladšieho ako Winston Smith. A mám pocit, že tá ich láska, alebo tá ich vlastne ako síla toho splynutia je možnosťou žiť ten život v si nádeji. Prohlásil ste, že dobré divadlo by mělo třást společnosti a človeka vnitřne zneklidniť. U Orvelova románu 1984 je to téměř istota. Jak si vysvetlujete, že je stále aktuálne a trefný? To som povedal asi v nejakom citovom rozpoložení, podľa mňa. <laughs> Áno, ja som presvedčený, že e, divadlo má nejakým spôsobom e, v človeku vyvolávať e, nečekané reakcie. E, aspoň také divadlo ma baví. Ja si nemyslím, nemyslím to ako nejakú premisu, samozrejme. E, som presvedčený, že že Orwell a jeho, jeho uh, dystopický svet nás nemôže vlastne nechať klidnými. To jednoducho je, ako nejde. Dívame sa ako na akýsi zvláštny ako, uh, obraz uh, ľudskej neutešenosti, uh, napätia, kde vzťahy sa vlastne zúžili uh, na... Podozrievanie medzi ľuďmi, kde sa vlastne ako vytráca akási čistota z nejakej komunikácie, a to je proste predsa pre každého citlivého človeka alebo nejakú vnímavú bytosť e, vízia, ktorá je v niečom hrozivá. A do takéhoto stavu a do takéhoto sveta sú vržené naše vlastne ako figury a v tomto prostredí sa odohráva príbeh. To je dôležité slovo, príbeh. Že my sme sa pri tej adaptácii sústredili na to, aby tam bola story. Čo je vlastne podstatné, pretože adaptovať samozrejme takéto dielo môžete akokoľvek. Môžu to byť vlastne úplne iba ako poskladané nejaké si flashbacky alebo nejaké ako udalosti, nejaké vízie, ale chceli sme, aby to malo vlastne v sebe nejakú ako lineárnu hodnotu. Orvelův vynález Newspeak už dávno je vlastním životem. Napadá vás nejaký současný novotvar, ze kterého by měl britský satirik radost? Myslíte jazykový? Hmm. Aha, tak nad na tým som nerozmýšľal, ale ja teda nie som príliš veľkým fanúšikom toho technologického sveta, ale som presvedčený, že napríklad mladá generácia, povedzme moji študenti, uh, už rozprávajú jazykom, ktorý musím dešifrovať alebo ktorý musím nejak lúštiť. úplne ma vlastne ako fascinuje, že veľká časť ich komunikácie uh, sa nejak transformovala do tých krabičiek mobilných telefónov, kde sú vlastne ako schopní si posielať 20 emotívnych po sebe a tomu vlastne nerozumiem popravde, ale zároveň to aj neodsudzujem. Myslím si, že tá doba vlastne k jakýchsi skrátkovitosti vlastne vedie svojou rýchlosťou, svojim tempom, e, svojou vlastne širokospektrálnosťou a som toho v podstate tichým pozorovateľom. Vy ste pedagógem na Janačkovej akadémie v Brne v ateliéru režie a dramaturgie. Udržuje vás to mladistvím? Áno, no, udržuje ma to v kontakte s budúcnosťou, sa mi zdá, že ja som vlastne docela váhal, či túto nábytku vlastne přijmout alebo ne. Ale okrem toho, teda sme minulý rok, som otváral aj herecký ateliér, takže vlastne pôsobím teraz v dvoch ateliéroch a je to pre mňa veľmi občerstvujúce, je to inšpirácia, ktorá je nečekaná, ktorá ma nútí sa neustále vlastne dovzdelávať, ktorá ma v podstate nútí nie len držať krok s ľuďmi, ktorí sú od 25 rokov mladší ako ja, alebo ešte možno aj viac, ale skrátka aj im rozumieť v takej nejakej podstate, že nie iba porchne, nie je vlastne ako byť tým pedagógom, ktorý ich takzvané len učí, ale byť pedagógom, ktorý s nimi hlavne komunikuje. Před deseti lety jste ve Švandově divadle s Liborem Vodičkou stvárnil Krylovu sbírku esejů Zeměl hostejnost. Napadlo mě, že Karel Kryl byl do jisté míry českým Orvelem 90. let, zatímco Orvel nepodlehl takové té euforii poválečného optimismu, tak Kryl byl zdravě skeptický k tomu porevolučnímu vývoji u nás. Áno, to je dobrý príklad. My sme tú instanciu mali veľmi rádi. Bol tam taký úvod, snáď si to spomínam presne, kde sme Vox Populi premenovali na Vox Popapuli a celý ten úvod spočíval v tom, že sme prechádzali, ja som sa tým predieral, pamätám si to možno ako, ako, ako včera, predieral som sa internetovými diskuzemi, pod rôznymi článkami. A z toho vlastne dostávali herci v akýchsi periódach, povedzme mesačných, dvojmesačných, vždycky nový text a nový materiál. A vlastne ako prvých 20 minút bolo to zvláštne bahno a tá zvláštna žumpa spoločnosti, ktorá bola spracovaná takým dadaistickým, štilizovaným spôsobom. A to si myslím, že bol presne ten obraz doby, ktorú sme žili a ktorú vlastne žijeme stále. V príbehu muže, ktorý i ve veľkém svete s sebou mlhy a slunce Vysočiny, tak ste charakterizoval autorský text pro Horácké divadlo v hlavie, nazvaný Martinu Česká rapsodie Bohuslavova. Čím vás Bohuslav Martinu zaujal? Na které okolnosti jeho života jste se zaměřil? Ja som mal pocit, že Martinu je v takom zvláštnom tieni tých ostatných českých velikánov. A to už teda ako dlhodobo. Vždy sa mi vlastne ako dostala cez nejakú povedzme pracovnú skúsenosť k poslechu jeho hudba, ktorá mi prišla vlastne divoká, ktorá sa mi zdala veľmi živelná ktorá sa mi zdala plná akýchsi zvláštnych paradoxov. A keď sme s Horáckým divadlom vtedy hľadali tému k titulu, tak sme začali krúžiť okolo tzv. lokálnej dramaturgie, ktorej som vlastne veľkým fanúšikom. Som presvedčený, že divadlo sa má dotýkať tém, ktoré sú mu vlastne ako blízke geopoliticky, lokálne a tak ďalej a tak ďalej. A samozrejme nešlo nenaraziť na Bohuslava Martinu. A začal som sa mu potom venovať trošku hlbšie a bol som vlastne prekvapený z jeho... aký to bol vlastne introvert, aký to bol človek, ktorý v podstate všetko ako katapultoval cestu hudbu a vlastne tie svoje veľké emocia, tie porivy ako komplikovanej ľudskej duše vlastne ako mm, filtroval práve ako cestu hudbu. Takže mňa vlastne na tom strašne zaujal tento paradox a bol som veľmi rád, e, že som sa mu mohol venovať a mal som aj rád tú istáciu. Slovácké divadlo ide cestou modernizovania klasických titulů, až mám strach, že už to nikdy neskousnú. I začátek Sirána bol vulgárny, nepříjemný. Sviet protivných rozívenců bez jakýchkoliv hodnot, však záhy přichází poličit hlavní figura a rozídí se úžasné představení. Tak hodnotil jeden z diváků vaše instalaci Siráno z Beržeraku, která měla premiéru loni na podzim. Proč jste se ji rozhodl pojmout jako beatboxovou romanci? Tak to som sa nerozhodol ja, ale vlastne siahli sme po adaptácii britského dramatika Martina Krimpa, ktorý podľa môjho názoru e, Rostandovu klasiku, ale vlastne tento kanonický titul, e, prepísal, adaptoval spôsobom, ktorý napríklad mne osobne ako odkryl úplne mnohé tajomstvá. Ja som nikdy nebol ani som sa tým netajil veľkým fanúšikom e, klasického Sirána, pretože som mal pocit, že sa ma to zvláštnym spôsobom pardon, nechcem povedať nedotýka, ale že ma to tak nejak ako obchádza. A až vlastne tento krimpov ako rytmizovaný spôsob nejakého ako náledu mi do toho vniesol úplne nové významy. Úplne sa zbavil kordov, namiesto toho fungujú sl mikrofóny. Slovo funguje vlastne ako veľmi taký ako bytový atakujúci prostriedok. Čiže nám to prišlo bližšie a chceli sme vlastne trošičku zase prekvapiť a slovácké divadlo je divadlo, ktoré má skvelý súbor, je to divadlo v, v výsostnej kondícii, takže si myslím, že tam takýto jako risk priamo patrí. Je bylo zdramatizovať epickou básen geniálneho anglického básnika Johna Miltona Stracený ráj, správa o človeku, pro divadlo Brno. No, to bol to byl oříšek. S tým som sa vlastne ako natrápil, ale som veľkým obdivovateľom týchto opusov, pokiaľ vlastne v sebe nesú akési biblické gesto alebo nejakú tú vlastne ako biblického príbehu. A fascinuje ma to v podstate celý život alebo možno ako od puberty. Bolo mojou veľkou túžbou sa s týmto dielom nejak konfrontovať a som strašne vďačný, že mi to bolo umožnené. Mimochodem, když sa tam na jevišti kouřilo, nešlo o kouření cigaret či ďalších tabákových výrobků, ale o umělecké stvárnení tejto činnosti, jak som sa dočetl. To sa dneska tak píše vlastne vidíte, zase sme naspäť u toho Orvela, že vlastne dneska si tá to, doba... Vidí, to není <laughs> Áno, dneska si tá doba vlastne ako vyžiadala takéto ako formulácie. Mm. Ja toho nie som príliš veľkým fanúšikom, nezostáva nič iné, ako to rešpektovať, ale jednoducho je to potreba takto vysvetliť, že nie je to kouření, ale je to skrátka ako umelecká ako licence, je to proste gesto, ktoré vyžaduje tá inscenácia. Ja som to nevymyslel a popravde by som to ani nevymyslel. Antigona s podtitulom Fuck you daddy se v činoherním studiu Fusí nad Labem stále hraje? Stále hraje, áno. – Když tak jsem se pročítal vašimi realizacemi, kolik už jich bylo přes 120? Ježiš, ja neviem, 120 ich bolo, keď som bol nútený to spočítať kvôli nejakému, nějak... Na, z divadelného ústavu zkrátka nejakej prozbe z Bratislavy, ale myslím, že už to je tak 140, no už to je viac, pretože to je pred pár rokmi. A iste víc ich je tady v Česku, než na Slovensku. Áno, áno, ako ne, nemám to. Ja dokonca si nevediem aj nejaký poctivý archív, aby som bol úprimný, čiže myslím si, že viac ich je v Česku, pretože už tu žijem dlhšiu dobu, ale ešte donedávna som sa vlastne na Slovensku pravidelne vracal a myslím, že poslednou mojou realizáciou na Sloven bolo v divadle Jozefa Gregora Tajovského vo zvolenie Beketovo čekání na Godota, čo je dva roky späť. Vy, možná by bylo jednodušší teď vyjmenovat divadla, kde jste nepracoval, než kde jste pracoval, protože ten záběr je opravdu široký. Jak, to vlastně přichází? To vždycky přijde na nějaká nabídka? E, áno, ano, ano, je to tak, že vlastně vždy ma někdo osloví, niekde tú spoločnú reč nájdeme hneď, niekde nám to trvá dlhšie, niekde ju možno aj nenájdeme, takže ja som veľmi vďačný a vážim si, že neustále sa mi vlastne tie nabídky nejak zjevujú a mám pred sebou veci, ktoré považujem za hlboké a inšpiratívne. A zústávate u divadla, vy ste i filmový režisér, ale to divadlo samozrejme prevažuje. Máte takové spády ešte jiné? No tak to je taký skôr taký optický klam. No, filmový režisér, ja som natočil vlastne, keď môžem povedať, lebo natočil, nechcem sa dotknúť filmových kolegov, urobili sme tak ako na kolene, trošku tak na punk, práve vo Švandovom divadle pred desiatimi rokmi, taký low budget film. A to filmové médium má veľmi láka a priznám sa, že som vášnivý filmový divák. Nie som až tak vášnivý divadelný divák, čo je zvláštne, ale proto, to, je asi preto, že som tam divadle stále, ale milujem chodiť do kina. No, takže inými slovy ste mi odpovedel na mojí možná nevyšťenou otázku, že uvažujete o tom, že by vznikl nejaký třeba celovečerný film. Áno, áno, je, je niečo také v akomsi vzdialenom pláne, a v tichej komunikácii. komunikaci. Hostem radiožurnálu je režisér Dodo Gombár. Mě to nedá, bych se nezeptal, to Dodo to je přezdívka, nebo to je běžně se Josefům na Slovensku říká takto? Ja myslím, že docela bežne. Ano áno, je to, je, moje meno je Jozef a to Dodo je taká vlastne umelecké meno. Ale pôvodne prezdívka Klukovská. Prezdívka. Ve Švandovej divadle ste režíroval také cyklus z hudebnených balad Český kalendář, na ktorém ste spolupracoval s Michalem Horáčkem. To už je taký pár let. Jaká to bola práce? Ona bola veľmi zaujímavá v tej svojej intenzite. My sme vlastne mesačne priviedli na svet jednu premiéru pretože že sú to zúdobnené balady ako mesiacu v roku a každý mesiac bola premiéra. My sme predtým s Michalom Horáčkom a s Petrom Hábkom vlastne spolupracovali na Kudikamu v štátnej opere a na základe toho prišlo k tejto spolupráci. Ja na to spomínam veľmi rád, pretože vlastne v tej, tej takej zvláštnej ako nejakej v tom časovom diskomforte máte pocit, že musíte proste zapnúť úplne na 120% a vznikali tie veci v podstate všetky za pochodu. malo to v podstate svoju takú ako stálu základňu fanúšikov a veľmi na to bavilo. Vy sám ste muzikant, studoval ste akordeon. Máte ešte čas na aktivní muzicírovanie? Výborná otázka, pretože teraz som hral na akordeón naposledy s ochotníckým súborom divadla súboru Jana Honsi z Karolínky, s ktorými som minulý rok robil instanáciu Labirint sveta a srdce podľa Jana Amose a nemohli sme zohnať za nič na svete na tom Valašsku nikoho, kto hrá na akordeón. Tak som nakoniec musel skončiť takže som ten akordeón oprášil proste ze sklepa, hrám na ňo sám e, takže mám na to ako vlastne času veľmi málo ale myslím si, že to je chyba. a hudba má sprevádza celý život a strašne rád by som sa k nej niekedy vrátil Mne čím dál viac fascinujete pretože když si uviedomujú a to sme zdaleka neprobrali všetky vaše a činnosti a aktivity kde na no to berete čas a hlavne jak sa dokážete soustrediť pri tej tvorbe Но тоа да. не ведам. to je vlastne úplne otázka, ktorá asi nemá odpoveď k sústredenie alebo koncentrácia je podľa mňa úplne základ všeho. Ja si myslím, že život je koncentrácia alebo vlastne sústredenie a potreba nejak danej chvíli byť na danom mieste, nie len fyzicky, ale aj mentálne. Nerozmýšľam nad tým. Proste mi to príde ako úplne prírodzené. Mluvili sme o nové dramatizácii od Vlvo Románu 1984. Kdy máte ve Švandovie divadle další premiéry? To Ja neviem, to nie je otázka na mňa. Ja som vo Švandovom divadle bol ako hostujúci režisér, ale myslím, že ešte do konca sezóny je tam jedna premiéra. Hmm. Alebo že i dve, ale ty, taky neviem, tak to tom, neviem. Tak nebudeme... Toto si omlouvám. Divák si to náš posluchač si to prípadne najde, ale ja som mířil k tomu, znamená to tedy, že po premiére pro vás ten příběh končí a už necháva ten scenecy žiť vlastným životom, alebo sa niekdy ako divák, nebo režisér, ktorý zkontroluje soubor, ešte vrátíte. Je to rôzne. Ja si myslím, že sú rôzne typy režisérov. Ja mám rád, keď vlastne u tej inscenácie, aspoň v tých prvých e, fázach jej života som ešte trochu prítomný. E, neustále sa snažím vlastne ako komunikovať s tým týmom alebo s hercami. E, keď mám čas, tak sa prídem na tú reprízu aj pozrieť. E, nerád púšťam premiérov vlastne tú inscenáciu úplne z dohľadu, ale zase na druhej strane e, nechcem byť vlastne ako tou žabou na pramení, ktorá vlastne ako neustále sedí a, a dusí tých hercov, pretože si myslím, že je správne, že premiérou sa zmocňuje v úvodzovkách tej inscenácie vlastne ten herecký tým. A tá inscenácia sa trošku vlastne ako stáva e, ich životom a ich svetom. Chodíte na Derniery? Na Dernieri sa snažím, áno, pokiaľ mi to dovolí čas. Vždycky to je samozrejme závislé od toho času. To je odpoveď na tú predchádzajúcu otázku. Keď sa vlastne sústredujem na jednu vec, tak sa mi ťažko sústreduje na druhú. A väčšinou tá, tá, tá časová dotácia nie, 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 je úplne možná. Ale Dernieri mám svojím spôsobom zvláštne tak masochisticky rád. Ja vlastne si myslím, že princíp divadla je pominuteľnosť a nezvyknem nad tými vecami nejak zvlášť smútiť. Príde mi absolútne prírodzené že divadlo má vzniknúť a zaniknúť. A preto aj nie som veľkým fanúšikom záznamov divadelných inscenácií, ako teraz sa vlastne ako v dobe covidu rozšírili rôzne, rôzne platformy. Ja som dokonca strávil ten celý festival pri počítači čo si myslím, že bolo úplne jako trochu cestné, že som bol vlastne ako divák, musel som sa na to dívať z akýchsi ako profesných dôvodov, čiže som vlastne videl povedzme 15 inscenácií na kompiútri. A to sa mi zdá vlastne trošku mimo podstatu a prírodzenosť tak silného média, ako je divadlo. A dá sa říct, že každé predstavenie je opravdu iné? To je sveta pravda. Každé predstavenie je absolútne iné, pretože je iná energia vo vzduchu, je iné publikum, je ináč naladený herec, je jednoducho je, ako, je iné podhubie vôbec vlastne ako spoločenské, alebo každý ten deň predsa prináša vďaka svojej premenlivosti a živosti úplne iné napätie, iné pnutie. Takže neexistujú podľa môjho názoru dve rovnaké reprízy rovnakého titulu. Co chystáte teď? Teraz finišujem s vlastným textom, píšem hru o Susan Renault, čo je francúzska básnička, manželka Bouslava Rejnka a budem ho realizovať už v spomínanom horáckom divadle Výhlave. Začíname skúšať na začiatku března a veľmi sa na to teším, pretože je to hlboký príbeh plný zvláštnych zvratov, premenlivosti, smutku. Vlastne Susan Reno prišla z francúzského Grenoblu do Petrkova, vlastne vesnici na, na Vysočine. A tento príbeh v sebe nesie veľký potenciál a napätie. A jak ste sa k nemu dostal? Dostal som sa k nemu komunikáciou zase s vedením a s dramaturgiou Horáckého divadla a znovu sme chceli zostať verní našej línii lokálnych titulov a zase sme hľadali a rozhľadali sme sa okolo seba kto nás vlastne z tých osobností a veličín zaujíma. Narazili sme na Susan Reno. Vás teď čeká zajímavá zkušenost, protože se chystáte do Portugalska aspoň na pár týdnů do Porta, kde budete učit od sedna. Ano, je to presne tak. Sám som zvedavý, Som plný takého jako chvenia a napětia idem na 14 dní na vysokú školu do Porta, vysokú školu podobnú ako Janačková akadémia muzických umení, alebo DAMU, alebo VŠMU. Vlastne tvoriť s študentami workshop na hamletovské téma, zároveň na, na téma extrému. A je to vlastne ako program, ktorý mi nabídla naša škola. Ja som poslal projekt, ktorý jednoducho zaujal a oni ma potom oslovili. Mm -hmm. To znamená, že to bude asi v angličtine Pokladám, že portugalsky ano, ano. asi nevládne. Bude to v angličtine, ale mňa Portugalsko, pretože tu možnosť vlastne toho miesta som si mohol vybrať sám, mňa Portugalsko dlhodobo láka a priťahuje. Co sa dá vlastne v tom umení naučiť? Myslíte, že čo môže naučiť pedagóg studenta? Tak to je otázka. No nie, uh, jestli třeba v herectví, jestli herectví sa dá naučiť. Tak na to samozrejme to je vlastne ako otázka na dizertačnú prácu alebo na sympózium. Ja som presvedčený, že niečo sa naučiť dá, ale tá úplná podstata, vlastne to úplné tajomstvo ako vlastne dobrého herca a ako dobrého maliara je podľa mňa hlboko v človeku a je to tá zvláštna vertikála vlastne našich životov, keď v podstate necháte v sebe niečo rozoznieť. Prečo vlastne jeden gitarista je lepší ako druhý alebo prečo jeden bubeník je lepší ako druhý. Samozrejme môžete pilovať neustále techniku, môžete, hovorí sa, že niektorí herci majú to svoje herectvo takzvané vydreté, niektorí ho majú prežité. Ja som nikdy sa necítil ako nejaký arbiter, že by som mal rozhodovať, čo je lepšie alebo čo je horšie, ale prikláňam sa k tomu názoru, že ten takzvaný talent alebo tá iskra alebo to, čo si tá pridaná hodnota buď v človeku zkrátka je alebo nie je. Základem je poctivosť? Základem je snaha o poctivosť, základem je pokora, základem je nikdy si nemyslieť, že už sa nemám kam dostať vo svojom uvažovaní, základem je nezostať stát na bode, kde mi je dobre a neustále vlastne ako provokovať diálky, hĺbky a výšiny. Naším dnešním hostem na žurnálu byl režisér Dodo Gumbár. Moc vám děkuji za rozhovor a přivoď se daří. Mějte se hezky. Já ja, děkuji za pozvání. Nasledanou. Příjemný poslech dalších pořadů pře Vladimír Kroc.